Ďakujem. Ste skvelí ľudia a ja si myslím, že pani Alenka, nech sa páči, môžeš prísť na pódium a povedať dobrú noc. Konečne niekto vysoký. Že? Konečne. No. Jurková je, ale ten sedí. Aha. Ten sedí, ani ho nevidieť, vieš, ak je to. Aha, Jurko, keď pozri. Preto keď mne niekto povie, pani Evička, sadkajte si, tak vždy poviem, no čo som hlúpa, potom ma nikto nebude vidieť. Presne tak. Vážení priatelia, toto sú tie chvíle v živote, ktoré by sme nechceli, aby skončili. Ktoré by sme chceli, aby trvali. Nuž, ale žiaľ. No. Krutý vládca čas zavelil a musíme skončiť v tom najlepšom. Áno, veď už musíme ísť aj domenkou. Áno. Že? Aby sme zase zajtra sem prišli, nie? Ja viem, že každý týždeň to tu robí Peter Kliment, to je vynikajúci program. Zatlieskáme pánovi Klimentovi! Veľa pesničiek, a to naozaj musím povedať, veľa pesničiek mi napísal a že mi napíšeš ešte jednu.
Teraz je to totiž natočené na kamere, vieš. Takže budeme všetci svedčiť. Dosvedčíme. Budeme, áno, dosvedčíme, jasne. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste ma sem pozvali. Peter, veľkú pusu. A vám za ten potlesk zelený, ty si bol skvelý. Ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme. To bola pani Eva Máziková. Takže vážení priatelia, dnešný 74. diel Pesničiek z kasína pre vás pripravili nasledovní interpreti, ktorí vám ďakujú za vašu priazeň, za vašu úžasnú atmosféru a proste za to, čo vám hovorím každý druhý týždeň. Za to, že ste zo všetkých naj. Lúčia sa s vami a ďakujú Marko Rajt, myslivecká kapela Atlas. Na pódium! Bravo, bravo, bravo! Pozor! Ľudko Kašuba a Martinka Krajbich. Pleskame! Bečkoví chlapci. Čau! Čau! Lúčia sa, ďakuje Heligonika. Bravo! Pani Eva Máziková. To som ja! A toto všetko za úžasného doprovodu, benefitu.